Zdravím všetkých. Dnes sa pozrieme na niečo, čo fakt mení pravidlá hry pri stavaní softvéru. Hovorí sa tomu Domain Driven Design, alebo pre kamarátov DDG. Zaujímalo niekoho niekedy, prečo niektoré softvérové projekty pôsobia tak čisto a logicky, zatiaľ čo iné sú, proste jeden veľký chaos? Poďme zistiť, čo s tým má spoločné DDG. Začneme otázkou, ktorú by si mal položiť asi každý vývojár. Koľkokrát sa už stalo, že pozeráme na kód a on síce funguje, ale vôbec nerozpráva príbeh toho, čo tá firma vlastne robí, a presne táto diera medzi tým, čo potrebuje biznis, a tým, ako vyzerá kód, je problém, ktorý nás často trápi. A presne tu leží jadro problému. Je to ako zrútený most. Na jednej strane máme požiadavky biznisu, tú skutočnú logiku, a na druhej strane je všetka tá technická infraštruktúra. DDD nám vlastne dáva plán a nástroje, ako tento most postaviť znova. A to poriadne pevný. A viete, čo je na tom najlepšie? Tá základná myšlienka za DDD je vlastne strašne jednoduchá, ale pritom úplne mení pohľad na vec. Namiesto toho, aby sme začínali technológiou, začneme tým, čo je naozaj dôležité – biznisom. Software by mal byť predsa zrkadlom reality, nie naopak. Dobre, tak poďme pekne po poriadku. Úplne kľúčový pojem je tu doména. Predstavme si to ako také ihrisko, na ktorom náš software hrá. Môže to byť logistika, bankovníctvo alebo aj e-shop. Pointa je, že najprv musíme dokonale pochopiť pravidlá tejto hry, až potom môžeme začať písať kód. Takže, ako toto celé spojiť? Ako zabezpečiť, aby si všetci rozumeli? No, DDD na to má jeden geniálny nástroj, ktorý je úplne kľúčový. Volá sa všade prítomný jazyk, alebo ubiquitous language. A toto, verte mi, je niečo, čo mení všetko. Určite to všetci poznáme. Tie nekonečné meetingy, kde sa technický tím snaží niečo vysvetliť biznisu a naopak. A všetci hovoria akoby inou rečou. A teraz si predstavte svet, kde všetci, od manažéra cez analytika až po programátora, používajú presne tie isté slová pre tie isté veci. To je sila tohto spoločného jazyka. Zrazu sú všetci na jednej lodi. A teraz prichádza tá čerešnička na torte. Tento spoločný jazyk nie je len nejaká teória pre porady. On sa stáva realitou priamo v kóde. Keď biznis povie slovo objednávka, v kóde nájdeme triedu, ktorá sa volá presne tak. Order. Jazyk biznisu a jazyk kódu sa stanú jedným a tým istým. A to je ten moment, kedy to všetko do seba zapadne. Dobre, základy máme. Teraz si nasaďme halmy a poďme sa pozrieť na tie stavebné kamene, z ktorých budeme našu doménu v kóde skladať. Toto sú také naše tehličky a malta. Prvým a najdôležitejším kameňom je entita. A tu je jedno slovo absolútne kľúčové – identita. Je to ako občiansky preukaz. Aj keď si človek zmení účes, adresu alebo priezvisko, stále je to tá istá osoba. Entita je proste niečo, čo má svoj vlastný rodný list a ten jej zostane, nech sa deje čokoľvek. Perfektný príklad je napríklad nejaké zariadenie v systéme. Môžeme mu zmeniť meno, môžeme mu zmeniť lokáciu, ale jeho sériové číslo, to unikátne ID, zostáva stále rovnaké. A presne to z neho robí entitu. Jeho identita je to, o čo tu ide. Celkom logické však. A ako protiklad, tu máme hodnotový objekt. Predstavte si to napríklad ako farbu alebo peniaze. Ak mám v peňaženke 2 5-eurovky, je mi úplne jedno, ktorá je ktorá. Sú zameniteľné. Dôležitá je len ich hodnota. Hodnotový objekt teda nemá žiadnu unikátnu identitu. Je definovaný len svojimi hodnotami a dôležité je, že je nemenný. Pozrime sa na to vedľa seba, aby bol ten rozdiel úplne jasný. Entita, ako to naše zariadenie, má svoje ID a jej stav sa môže v čase meniť. Na druhej strane hodnotový objekt, napríklad teplota, nemá ID. A hodnota 25 stupňov bude vždy 25 stupňov. Ak chceme inú teplotu, musíme vytvoriť nový objekt. Nemôžeme len tak zmeniť 25 na 30. Super, ale ako v tomto zoo plnom entít a hodnotových objektov udržať poriadok? Na scénu prichádza agregát. Predstavme si ho ako takú rodinu. Má svojich členov, ale všetky dôležité rozhodnutia a komunikáciu s vonkajším svetom rieši hlava rodiny a to je koreň agregátu. Ten koreň agregátu to je taký hlavný vyhadzovač, strážca brány. Nič sa nedostane dnu ani von bez jeho povolenia. On je zodpovedný za to, aby celá táto skupinka objektov zostala vždy v konzistentnom stave a aby sa dodržiavali všetky biznis pravidlá. Je to proste šéf.
Dobre. Máme teda tie naše rodinky objektov, agregáty. Ale ako ich teraz uložiť do databázy a potom ich z nej dostať naspäť? No na to slúži repozitár. Je to ako knihovník. Poviete mu, akú knihu, teda aký agregát chcete a on vám ju prinesie. Absolútne nás nemusí zaujímať, či ju má uloženú v relačnej databáze, v dokumentovej databáze alebo niekde v cloude. A nakoniec tu máme doménové udalosti. To sú v podstate titulky v novinách nášho systému. Objednávka bola úspešne odoslaná, limit na karte bol prekročený. Sú to správy o tom, že sa v doméne stalo niečo dôležité a vďaka ním môžu ostatné časti systému na tieto zmeny elegantne reagovať. Takže, tehly a maltu už máme v ruke. Poďme sa teraz pozrieť, ako z nich postaviť niečo naozaj veľké. Pretože sila DDD sa ukáže hlavne pri štrukturovaní tých najväčších a najkomplexnejších systémov. Kľúčom k tomu je tzv. Ohraničený kontext. Najlepšie sa to dá predstaviť ako taký veľký supermarket. V oddelení ovocia a zeleniny má slovo produkt jasný význam, ale v oddelení financií to môže znamenať finančný produkt. Každé oddelenie, každý kontext má svoj vlastný jazyk a svoje vlastné pravidlá, a to je v poriadku. A práve táto myšlienka delenia systému na menšie, nezávislé a jasne ohraničené časti vlastne otvára dvere k tým najmodernejším softvérovým architektúram, o ktorých dnes všetci hovoria. Či už je to Clean, Onion alebo Hexagonal Architecture, všetky v podstate vychádzajú z týchto princípov DDD. A viete, čo majú všetky tieto prístupy spoločné? Je to táto jedna myšlienka. Doména je slnko. Biznis logika je stredom vesmíru. A všetko ostatné, databázy, používateľské rozhrania, externé služby, to sú len planéty, ktoré okolo nej krúžia a slúžia jej. OK, znie to všetko super, ale poďme na rovinu. Prečo by sa s tým mal niekto vôbec trápiť? Oplatí sa investovať toľko energie do tohto prístupu? Pozrime sa na tie najväčšie výhody. V prvom rade kód je oveľa čitateľnejší a lepšie organizovaný. Je to ako vojsť do pekne upratanej knižnice. Biznis logika je kryštálovo čisto oddelená od technických detailov, čo robí údržbu a ďalší vývoj oveľa jednoduchším. Ako bonus je to perfektný základ pre budovanie moderných architektúr, ako sú napríklad mikroservisy. A na úplný záver jedna myšlienka na zamyslenie. Domain-driven design nie je len o písaní kódu. Je to o filozofii, o tom, ako stavať softvér, ktorý je ako dobre postavený dom. Je pevný, flexibilný a navrhnutý tak, aby vydržal roky. A tak otázka, ktorú by sme si mali všetci položiť znie, staviame náš softvér na pevných skalách alebo len tak, na piesku.